Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetim, som v kapitole Vety. Volám sa Viktor. Mene. Zvuť. Viktor. Jak vás zvaty, ako sa voláte? Mňa tiež teší. Je. Tež. Vás zvaty Viktor. Voláte sa Viktor? Si Viktor? Vy. Viktor. Mne tiež. Mňa tiež. Tvoje meno je Viktor. Alebo vaše meno je Viktor. Vás zvaty Viktor. Jak mene zvaty? Ako sa volám? Prepáčte, ste Viktória? Vybačte. Vy, Viktória. Duže príjemno, Viktória. Teší ma, že som ťa stretol, Viktória. Prepáčte, kde je škola? Vybačte, kde škola? Duže príjemno, Viktor. Teší ma, Viktor. Aké je moje meno? Jak mene zvaty? Jak mene zvuť? Mene zvuť Viktor. Ako ma volajú? Aké je moje meno? Volajú ma Viktor. Vás zvaty Viktor. Voláte sa Viktor.